Spomínal som, ako banka chráni peniaze a teda vítam môjho kolegu Jana Adamovského, riaditeľa bezpečnosti. Dobré ráno. Slovenskej sporiteľne, ale teda nielen tej fyzickej, ale aj tej internetovej. Jano, poďme rovno na to, už sme si povedali pomerne veľa vecí a teda poďme sa na to pozrieť. Teda, teraz už nebudeme hovoriť o svete ako takom, ale pozrieme sa teda, že o dátach Slovenskej sporiteľne a teda povedz nám viacej, že teda, čo nám ukazujú o tých útokoch, útočníkoch, ako sme úspešní, ako nie sme úspešní. Čo rozhodne vidíme na dátach Slovenskej sporiteľne je, že počty útokov voči našim klientom so snahou ukradnúť im peniaze neustále rastú. Tento trend sledujeme už niekoľko rokov. Pred covidom boli naozaj tie počty útokov, phishingov a tak ďalej na relatívne nízkych úrovniach. Bavili sme sa možno o nejakých jednotkách kusov mesačne. Teraz, o čom sa bavíme, je, že každý mesiac... Klikneme si pokojne, ukážeme si tie prvé dáta. Každý mesiac približne 1000 incidentov riešime, kde naši klienti sú potenciálne obeťou nejakého typu podvodu. Takže ten trend, ako ukazujú aj dáta, od roku nielen 2002, ale aj dlhodobo je oveľa rastúcejší, ako by sa možno že na prvý pohľad zdalo. A súvisí to s tými technológiami, alebo s čím to súvisí? Že to je teda, nerastie to úplne ako keby v tých mesiacoch, ale keď sa pozrieme na tie roky, rastie to. Že s čím to súvisí, že je ich viacej? Že... Súvisí to s tým, že do tohto, nazveme to, že digitálneho priestoru so snahou okradnúť klientov sa obujú organizované skupiny. Sú za tým naozaj že veľké profesionálne skupiny, ktoré majú stovky až tisíce členov a snažia sa v podstate ukradnúť peniaze. Čo najviac peniazy ukradnúť pomocou digitálnych kanálov. To som sa chcel aj vlastne spýtať, Juliso, ale už keď chcem mi nahlas, spýtam sa to teraz, že presne, že to asi nie sú že úplne malé skupiny, asi existujú aj malé, ale možno tie, ktoré tam ukazoval, to boli asi väčšie. A že teda, to sú asi naozaj, že stovky od call center vlastne, že majú teda, myslím, že som také zachytil, že majú vlastné call centra. Presne. Niečo podobné možno ako máme my. A že teda sú niekoľko stoviek, že veľké skupiny, že teda takto nejakým spôsobom, a možno tie najväčšie fungujú, hej? Áno, presne tak. A to sú naozaj organizované skupiny, v ktorých každý človek má nejakú rolu. Sú tam ľudia, ktorí sú naozaj, ako hovoríš, na call centre, či už fyzicky, alebo robia z home office. Veľmi príjemná práca, volám z domu a snažím sa niekoho okradnúť. Až po ľudí, ktorí vyvíjajú škodlivý kód, až po ľudí, ktorí sa snažia vlastne ako cez nejaké biele kone ukradnúť peniaze, prevádzajú ich na kryptomeny a tak ďalej. Takže sú to naozaj organizované skupiny. Takže takého bežného hackera alebo teda nejakého člena by sme si vlastne vôbec nevšimli, asi vyzerajú ako my. Možno tiež chodia do roboty, majú home office, nejaké porady, asi spoločne možno majú. Budú sedieť v mikine alebo možno v pyžame dokonca. Hej. Dobre, a ja som už tak trošku to aj naznačil, že teda nejakým spôsobom veľkú časť tých útokov vieme nejakým spôsobom odraziť. A vidíme, že teda tých útokov je dosť, trošku sa ale mení ich správanie. Povedzme si k tomu viac. Čo je veľmi dôležité, a je to trend, ktorý sme do minulosti vlastne nezaznamenávali, je, že zmenilo sa správanie útočníkov, zmenilo sa následovne. Pred 2-3 rokmi gro útokov bolo také, že snažil som sa ukradnúť tvoju digitálnu identitu, snažil som sa ukradnúť tvoje prihlasovacie údaje, snažil som sa ich následne zneužiť. Čiže robil som ja ako útočník, som robil transakciu za teba. Čiže nainštaloval som si mobilné bankovníctvo, internetové bankovníctvo, prihlásil som sa do neho s tvojimi ukradnutými prihlasovacími údajmi a transakciu som ako podvodník realizoval ja. Toto sa otočilo a v súčasnosti už 80% podvodov vykoná klient sám. Čo to ale znamená, že prečo by teda klient vykonával podvod? To, čo robili predtým, to je tá modrá, ten modrý graf a to, čo teraz ako idú manipulovať, nejakým spôsobom som to spravil ja tú podvodnú, alebo ako to je tam biela. Presne tak. Čo sa vlastne stalo je, že naozaj banky zainvestovali veľké prostriedky do ochrany klientov, snažia sa vzdelávať klientov takisto. A či už teda to technologické, alebo takéto awareness pomáha tomu, že ľudia sú schopní kopec nejakých takých typických útokov, phishingov a podobne už v dnešnej dobe odhaliť. Samozrejme aj technologicky sme schopní toho kopec odhaliť. Takže útočníci sa preklopili a útočia na ten slabší článok a snažia sa vlastne presvedčiť klienta, aby on robil nejaký podvod. Julo tu ukazoval napríklad deepfakey. Bol tam príklad, ako riaditeľ Assetu navádza, alebo teda ponúka klientom výrazné zhodnotenie finančných prostriedkov a pokiaľ napríklad na takúto reklamu klient naletí, tak následne je inštruovaný tým podvodníkom, že čo má robiť, kde má posielať peniaze, najskôr menej, potom viacej a v tomto prípade
Vlastne je to oveľa ťažšie chytať, pretože deje sa to z bežného zariadenia klienta, deje sa to možno aj v typických hodinách, keď on robí prevody. Takže útočníci apelujú aj na to, alebo využívajú to, že vlastne to správanie klienta je štandardnejšie, ako keby to robili oni z nejakých iných zariadení. Tak ako sa zlepšovali banky, tak ako boli vzdelanejšie tí klienti, že teda nejakým spôsobom už vedeli. Aj tá slovenčina je taká typická v tomto, že teda trošku ťažšie sa to vlastne v tých mailoch, akože skôr sa to ukáže nejaká tá chybovosť, ale teda museli kvôli tomu zmeniť taktiku. Ako sú úspešní? Úspešní sú, ako by som to povedal, snažia sa to robiť vo veľkom, ale my takisto nespíme. A to by som rád ukázal napríklad aj na tomto grafe, že podvodníci sa za minulý rok, za rok 2024, pokúsili klientom slovenskej sporiteľne v sumáre ukradnúť 13 miliónov eur. To sa už bavíme o podvodoch, kde už malo prísť k transakcii, prišlo k transakcii, čiže je to naozaj suma, ktorú už keby banka nič nerobila, reálne by o ňu klienti prišli. Napriek ale tej sofistikovanosti a nárastu ako keby po komplexnosti tých podvodov, nárastu, presne sofistikovanosti, banka bola schopná 75% týchto podvodov ešte zastaviť, odhaliť a klienti v 75% prípadov o svoje finančné prostriedky neprišli. Takže boli sme schopní viac ako 10 miliónov eur našim klientom ešte zachrániť. Takže tá prvá čiara, tá hrubá, to je vlastne tá hodnota pokusov, to, čo sme zabránili, to prerušované, a to teda to červené, alebo ako by sme to nazvali, možno, ale to je jedno. A muži sa nebudeme hádať o farbách, že to je vlastne tá zostava, ako keby napriek tomu, že pokusy rástli, tak sme dokázali akože nejaký taký stabilný objem, akože sme nedokázali ochrániť, tak by sme to povedali. Presne kedy tak. To už je? Lebo toto si vieme, už si naznačil, že kedy to vieme, ale že kedy, pri akých typoch útokov, alebo teda, že čo sa muselo stať, že toto naozaj už aj my sme na toto krátky? Veľmi také typické, kde sme na to krátky, alebo do istej miery krátky, sú práve také tie investičné podvody, kde klient sám naozaj vedome posiela tie peniaze, posiela ich vo väčšom množstve, robí to dlhodobo. Hej, čiže takýto typ podvodu môže častokrát trvať pol roka, dokedy si klient uvedomí, že robí niečo zlé, alebo dokedy my prídeme na to, že tie jeho transakcie nie sú v poriadku. A tým pádom už keď sa bavíme o tom, že za toho pol roka už odišlo, ja neviem, poviem desiatky tisíc eur, a môže to byť z firemných účtov, môže to byť zo súkromných účtov, môže to byť aj kombinácia týchto prípadov, tak tie peniaze, keď už sú preč mesiace, tak už reálne sa k nimi dostať nedá. Čiže to je taký jeden z typických prípadov, keď už naozaj ideme do histórie a celé to rátame, že počas tohto nejakého podvodného konania bolo klientovi odsúdených povedzme 60 000 eur. Chytili sme to pri nejakej poslednej transakcii, alebo klient sa spamätal pri poslednej transakcii, tak poviem príklad 55 000 eur už bolo dávno niekde v kryptomenách alebo niekde. Sú to tie typické podvody, kedy vlastne ho zmanipulovali nejakým spôsobom, aby spravil niečo, čo vyzeralo úplne bežne, a že aj on si to vlastne neuvedomal, že to sú také keby tie typické, že často už je neskoro, že vlastne, že tie peniaze už sú kto vie kde. Tu je vlastne dôležité povedať, že toto sú ako keby že súhrn, že teda nielen tie firemné pokusy, ale teda aj na bežných ľudí, ale tak aj v tých firmách sú bežní ľudia, takže určite sa ich to týka. Ale poďme sa trošku vrátiť k tým firmám, že ako také možno typické útoky na ich peniaze vyzerajú. Zhrnul by som to možno do dvoch kategórií, ktoré sú také najtypickejšie. Tá prvá sú podvodné faktúry. Ako to v praxi vyzerá je, že do firmy dostanem podvodnú faktúru od existujúceho dodávateľa, len tam je zmenené napríklad číslo účtu a suma. Väčšinou je to spojené s nejakou komunikáciou v maili, že milý odberateľ služieb, my sme zmenili svoju banku a prosím vás, teraz nám pošlite peniaze za túto a túto faktúru a túto službu, pošlite nám do našej novej banky. Stretli sme sa už aj s tým, že bol k tomu priložený nejaký podvodný list vygenerovaný pomocou nejakej technológie, umelej inteligencie, dajme tomu, ale to nie je v tomto prípade podstatné, ako keby od banky, kde banka deklaruje, že tento účet naozaj patrí tejto a tejto firme, čím sa snažia zvýšiť vierohodnosť toho svojho tvrdenia, že vlastne zmenili účet. A pristavím sa pri tomto, predpokladám, že teda s transakčnou daňou, že to, čo sa dnes vlastne mnohé firmy si otvárajú nové účty, lebo musia, a možno niekde chcú meniť, nechcú meniť, alebo takéhoto už sa dejú, že zaznamenali ste, že možno v súvislosti s týmto, že by začali možno teda nejaké falošné faktúry, že vo väčšom obehu, alebo možno to, čo očakávate, že teraz s tým príchodom apríla?
Zaznamenať sme nezaznamenali, ale čakáme že presne, že s príchodom apríla podvodníci na to budú aktívne reagovať a budú sa snažiť túto situáciu využívať. Že vlastne nám vzniká v pomerne krátkom čase veľa nových firemných účtov. Takže ak riešite vo firme transakčnú daň a teda aj meníte účty alebo otvárate si nové, dávajte si veľký pozor, možno aj komu čo píšete, alebo teda to, čo vám v prípade napíše, keď to neriešite, ale tých dodávateľov teda bude. A teda ešte mimochodom, iba tak trošku spropagujeme predchádzajúce transakčné dane, sme mali predchádzajúce biznis raňajky, boli pomerne úspešne sledované, takže aj keď k téme transakčné dane potrebujete ešte niečo dozistiť, tak kde nás sledujete, tak nižšie máte archív, tam sa viete prekliknúť a teda doplniť. Ja by som chcel dať fakt, že naozaj jednu praktickú radu, že čo s tým robiť, keď mi príde takáto nejaká faktúra. Treba toho dodávateľa kontaktovať, ale rozhodne nie spôsobom, ktorý on uvádza v tom maili, pretože ten mail môže byť podvodný. Čiže keď tam uvádza nejaké telefónne číslo, e-mailovú adresu, tieto môžem považovať za kompromitované a musím ho kontaktovať iným spôsobom. Zavolať mu na iné telefónne číslo, ktoré mám v zmluve, alebo nejaký podobný spôsob, prípadne sa fyzicky za ním vybrať a naozaj si overiť, že či toto je to jeho číslo účtu, ktoré to má byť. Už si to načal, akorát som sa chcel spýtať, že teda možno tvoje odporúčania, alebo teda od kolegov, či už z Orange Sedu sme niečo počuli, ale teda my trochu inak chránime tieto veci, že teda keď ide o peniaze a po peniaze ide až v prvom rade, že možno tvoje odporúčania, či už pre firmy, pre ľudí, že teda, že také tie naozaj najdôležitejšie veci, že čo by mali robiť, či už v rámci tej prevencie, alebo keď už sa aj niečo stane. Čo sa týka prevencie, tak určite je dôležité uvedomiť si, že v prvom kroku budú útočiť na mňa. Na mňa ako osobu, to znamená, som v roli, dajme tomu, majiteľa firmy, som v roli účtovníka, účtovníčky, som v roli človeka, ktorý môže disponovať s firemnými účtami a že ja som ako keby tá potenciálna obeť. Toto je veľmi dôležité a špeciálne sa zastaviť vtedy, keď mám pocit, že niekto na mňa tlačí. Že treba niečo spraviť rýchlo. Treba rýchlo poslať tieto peniaze. Treba rýchlo skontrolovať, či máme peniaze na účte. Okamžite treba konať. To je taký moment, kde je potrebné sa zastaviť, pretože v tom prípade človek prestáva rozmýšľať racionálne a ide ako keby koná v strese a je náchylnejší na chyby. Takže keď sa bavíme o peniazoch ako takých, lebo nie sú to tie ransomware útoky alebo tieto ostatné veci, že teda keď je to na tú infraštruktúru, a teraz je jedno, že či sú to osobné alebo firemné financie, tak útočia na človeka. Áno. A snažia sa nejakým spôsobom, teda ponovom už zmanipulovať, ako pred tými 2 rokmi to robili trochu inak, ale dnes prioritne sa ho snažia zmanipulovať a on si má dávať teda či už na ten tlak, že keď tlačíš zaplať rýchlo 7 minút, inak to vyplnie táto akcia, alebo niečo v tomto zmysle, hej? Presne tak. Určite druhý krok zaviesť, pokiaľ to vo firmách ešte nemáme, viackrokové podpisovanie. To znamená, transakciu nikdy nepodpisujem sám, podpíše jeden človek, potom ju podpíše druhý človek. A samozrejme, my na našej strane ako banka takisto robíme kopec opatrení preto, aby sme chránili našich klientov. Ako ste videli, darí sa nám pomerne dobre, 75% už peňazí, ktoré by odišli podvodnými transakciami, sme stále schopní zachrániť vďaka umelej inteligencii, ktorú využívame aj na strane obrancov, rôzne machine learningové modely, a to znamená, že nejaké proste technické fraud systémy, ktoré detekujú podozrivé správanie, ale máme za tým aj tým expertov, ktorí tie systémy dennodenne ladia a riešia a reagujú na nové typy podvodov.